Druhý pilier, tak ako to často z našich úst počujete, má opodstatnenie na Slovensku. Má opodstatnenie a jedine to, že existuje dostatočne veľké nestabilné prostredie, ľudí odrádza od toho, aby do druhého piliera vstúpili. Za seba by som chcela povedať, že budem robiť všetko preto, aby sa nielen druhý, ale aj prvý pilier upravil tak, aby ľudia stabilitu v našom dôchodkovom systéme mali. O tom opäť možno viac povie kolega. Ďakujem, dobrý deň prajem. Tak dnes máme posledný deň, keď je druhý pilier otvorený, čo ešte teda môžu využiť tí, ktorí z neho chcú vystúpiť, ale aj tí, ktorí do neho chcú vstúpiť a majú viac ako 35 rokov. Chcem ale upozorniť mladých ľudí, ktorí majú do 35 rokov, že pre nich je druhý pilier otvorený stále. To znamená, mladý človek, ktorý začal pracovať, má dnes možno 25, možno 28, možno 30 rokov, by nemal váhať a do druhého piliera vstúpiť, ak nie dnes, tak možno o týždeň, o mesiac, ale čím skôr, pretože je to v jeho záujme, inak jeho dôchodok nemusí byť postačujúci. Pre mladých ľudí je včasný vstup do druhého piliera veľmi dôležitý, a to preto, aby boli v druhom pilieri čo najdlhšie, 30-40 rokov, a tým pádom tie úroky z úrokov, ktoré im budú plynúť z úspor na ich dôchodkových účtoch, budú o to vyššie. Ďalej chcem upozorniť a vyzvať tých, ktorí sú alebo vstúpia do druhého piliera, aby pokiaľ nie sú už naozaj v tom veku nad 50 rokov, aby si zvolili nie konzervatívny, garantovaný, respektíve dlhopisový fond, ale aby si zvolili, ak tak neurobili, indexový alebo akciový fond, pretože takýmto spôsobom investovania cez indexové alebo akciové fondy budú ich dôchodky o mnoho vyššie, ako keby zostali v dlhopisovom fonde. Je to dôležité najmä pre mladšiu a strednú generáciu. Na záver chcem avizovať, tak ako tu už moji kolegovia naznačili, že pripravujeme, teda hovorím za pravicové, respektíve stredopravé opozičné strany, pripravujeme spoločné memorandum, v ktorom sa voličom zaviažeme, že v prípade, že nás podporia, že v prípade, že dostaneme ich dôveru vo voľbách v roku 2016, urobíme nápravy, ktoré potrebuje dnes druhý pilier po zásahoch vlád Roberta Fica znovu. A to napríklad zlepšíme tzv. Anuitnú novelu, to znamená možnosti, ako si bude možné čerpať dôchodky z druhého piliera tak, aby boli čo najvyššie a aby bola dosiahnutá variabilita, väčšia sloboda rozhodovania. Ďalej, že budeme trvať na zvýšení, postupnom zvýšení príspevkov odvodov do druhého piliera, aby bol druhý pilier silnejší. Samozrejme, po tých aktuálnych zmenách v tzv. Minimálnom dôchodku budeme navrhovať a presadzovať, aby bol minimálny dôchodok rovnako a spravodlivo zavedený pre sporiteľov i nesporiteľov. A pozrieme sa aj na niektoré ďalšie detaily, napríklad na výšku poplatkov pre správcovské spoločnosti, kde si myslíme, že je priestor na ich zníženie na prospekt sporiteľov. Čiže pripravujeme takéto memorandum, spoločné memorandum opozičných strán, ktoré vám predstavíme v najbližších dňoch. Ďakujem. Dámy a páni, po zverejnení správy o starnutí na Slovensku Európskou komisiou je každému zodpovednému politikovi jasné, že druhý pilier treba posilňovať, skôr ho chrániť a nie likvidovať a oslabovať, tak ako to robí Smer. Smer nemá rád sporenie, sám to nevie. Dokonca za to štvornásobné otvorenie druhého piliera v rokoch 2008-2009, na prelome rokov 2012-2013 a v tomto roku, vlastne tým otváraním pripravili sporiteľov takmer o 900 miliónov eur. Takmer o 900 miliónov eur. Tieto prostriedky Smer používa aj v poslednej chvíli vlastne na vykrývanie nedostatku zdrojov na sociálne balíčky na svoju volebnú kampaň. My to považujeme za nezodpovedné. Ja na rozdiel od Smeru, ktorý otvára opakovane druhý pilier, chcem otvoriť otázku, že kam Slovensko pod vládou tejto strany smeruje. Takto, ak sa to nezmení,
Slovensko smer vedie do Grécka. Do Grécka to je smer k štátnemu bankrotu. My si to neželáme a urobíme všetko preto, aby sa tak nestalo. A ja som presvedčený, že aj voliči nám v tom pomôžu a že smer pošlú tam, kam patrí, do minulosti. Nech sa páči vaše otázky. Pri prvom otvorení v roku 2008, tým, že vystúpila skupina, neviem, okolo 30 000 sporiteľov, tak ich úspory prešli do sociálnej poisťovne vo výšku okolo 130 miliónov eur. Pri druhom otvorení v roku 2009 to bola suma o trošku menšia, ale bolo to nad 100 miliónov. Pri treťom otvorení to už bolo vyše 300 miliónov. A teraz pri tom odhadovanom počte tých, ktorí vystúpia z druhého piliera a prinesú svoje nasporené peniaze do sociálnej poisťovne, tak odhadujem, že to bude 300-400 miliónov. Čiže v súčte pri tých štyroch otvoreniach druhého piliera, tak sporitelia vlastne preniesli do sociálnej poisťovne svoje nasporené peniaze v tejto sume a vláda o to menej musela dotovať hlboko deficitnú sociálnu poisťovňu zo štátneho rozpočtu. To znamená, pri tomto poslednom otvorení teda sa znižuje potreba dotovať sociálnu poisťovňu zo strany štátneho rozpočtu o sumu, ktorá prevyšuje náklady na sociálny balíček. Linhard, teatri, ja by som mal dve, prvú takú technickú, že nikto tu nie je z Mostu, takže či aj oni sú súčasťou tej vašej skupiny ohľadom toho memoranda. A druhá, pani podpredsednička naznačila teda, že aj stabilita prvého piliera by bola zaujímavá, takže čím viete povedať už teraz možno, že akými krokmi možno aj v tomto smere by sa dalo niečo robiť? Iba veľmi v krátkosti. Prvý pilier, ako každý, kto sa venuje dôchodkovému systému u nás, vie, že bez zmeny prvého piliera tá udržateľnosť nebude istá. Takže možno aj keď o konkrétne opatrenia nemáme, tak určite to bude jedna z dôležitých tém nasledujúcej pravicovej vlády. Ja len doplním, že aj z tej správy o starnutí, ktorá je zverejnila Európska komisia, vyplýva, že keby sa nič nezmenilo, tak miera náhrady výrazne klesne. Z dnešnej zhruba polovice na tretinu. A nijako ináč sa nedá tento stav zvrátiť, len tým, že posilníme druhý pilier a že druhý pilier zapláta tieto diery pre dôchodcov. Preto aj vznikal. Druhý pilier má podopreť prvý pilier, nahradiť jeho neudržateľnosť a ničím neodvrátiteľné slabnutie, práve tým, že on bude silnieť, bude mať dostatok úspor, ktoré sa budú investovať a ktoré sa budú rozmnožovať a tým zabezpečí aj budúcim dôchodcom stále dostatočné príjmy a stále dostatočnú mieru náhrady. To je náš cieľ a v tomto smere budeme postupovať aj ďalej. Ešte k vašej otázke, prečo to nie je nikto z Mostu HIT. No, možno je to technicky dané tým, že Táto tlačová beseda bola veľmi operatívne zvolávaná cez víkend, takže niečo sa nemuselo vydariť, ale pokiaľ ide o to memorandum, tak budeme veľmi radi, keď sa pripojí aj strana Most HIT. Čo by malo zvariť? Pozrite, anuitná novela z určitého uhla pohľadu nebola pripravená zle, ale to je, tam ide o to, ako keby ste niekomu predávali auto, ktoré má vynikajúci motor, ale úplne na nič podvozok. Čiže relatívne dobre bola pripravená, napríklad bol pripravený dobre ten systém centrálneho jeho registra tých ponúk, ale chybou krásy, a veľkou chybou, nie že krásy, ale systémovou chybou, je to, že do toho systému sa mohli zapojiť len životné poisťovne. Čiže my chceme navrhnúť také zmeny, aby do toho systému prišiel reálny tzv. Programový výber, čiže občan si v horizonte 10-20 rokov zvolí systém postupného vyplácania svojich úspor s tým, že v plnej výške tá nevyčerpaná časť sa bude dať dediť. To bude napríklad veľký progres oproti tomuto stavu, ktorý tu je. A ďalej tie prostriedky budú môcť byť lepšie zhodnocované, pretože vlastne zostale by ležať v správcovských spoločnostiach.
Ďalej si myslíme, že tohto systému by sa mohli zapojiť aj niektoré banky, ktoré by získali príslušnú licenciu na to, aby pri úložke na 20-30 rokov, keď si predstavíte, že by tie úspory takto prešli do banky, by sa postupne vyplácali. Dôležité je, respektíve zásadnou chybou je, že ten súčasný systém je málo konkurenčný. Vlastne na trhu sú len tri životné poisťovne, ktoré sa medzi sebou v úvodzovkách bijú o toho klienta tak, ako sa bijú. A výsledkom je pomerne nízka suma ponúknutého dôchodku. A za tým je teda nedostatočná konkurencia. Ale nie len to, že sú to tri a nie povedzme 5 alebo 6 životných poisťovní, ale konkurencia v tom zmysle, že nie sú to konkurenčné produkty. Čiže nie len životné poistenie, ale aj iné systémy postupného vyplácania, postupného uvoľňovania nasporených peňazí, ktoré by systémovo konkurovali životnému poisteniu ako takému. Takže ten priestor tam je veľmi veľký. Minister Richter síce urobil túto novelu, čiže splnil takýto záväzok, ale z tohto pohľadu ju urobil nedostatočne. Ja si ešte dovolím krátku poznámku k tomu, čo povedal kolega Mihál. Možno, že tá anuitná novela, alebo treba na ňu prihliadať aj tak, že tie zmeny tak či tak by boli nutné, pretože ten anuitný trh je zatiaľ veľmi slabý. Proste veľmi málo ľuďom, jednoducho povedané, sa zatiaľ tie anuity vyplácajú. Takže aj s nárastom trhu budú nutné, jednoznačne nutné vykonať aj zmeny, o ktorých napríklad hovoril pán poslanec Mihál. Ja si myslím, že Smer bude stále útočiť na druhý pilier a dôvodom nebude to, že sú dôchodky také alebo onaké. Ten dôvod sa vždy nájde. Tým pravým a skutočným dôvodom je, že je tam stále väčší a väčší objem prostriedkov na osobných účtoch ľudí. Dnes je tam už viac ako 65 miliard. Keď to 6,5, pardon. Keď to prerátame na jednotlivcov tak, a odmyslíme si tých, ktorí sú neaktívni, tak je to zhruba 5200 na osobu. A tá suma rastie, rastie, rastie a bude to stále lákadlom pre nezodpovedných politikov, ktorí uprednostňujú okamžité efekty, marketingové efekty, politické, ktoré môžu za tie peniaze získať, kúpiť, zabezpečiť si hlasy vo voľbách pred dlhodobou stabilitou a pred prospechom ľudí, ktorí potrebujú 20-30 rokov na dôchodku mať zabezpečenú stabilnú životnú úroveň, keď už nebudú v aktívnom veku. Jednu vetu k tomu ešte na vašu otázku, že dnes sú tí, ktorí sú aj sporitelia, diskriminovaní pri výpočte dôchodku z prvého piliera. To znamená, v tom je tá nespravodlivosť, že ak dnes vychádzajú ľuďom, ktorí majú kombinovaný dôchodok z prvého a z druhého piliera, tak je to preto, že sú znevýhodnení nespravodlivo výpočtom dôchodku z prvého. A toto chceme odstrániť a samozrejme tým pádom bude sporenie, alebo teda kombinácia dôchodku zo sporenia a poistenia oveľa atraktívnejšia. Čiže ak dnes to Smer používa ako argument proti sporeniu, tak je to preto, že Smer je na vine. Že Smer spôsobil to, že ľuďom, ktorí si zároveň sporia, tak im sa inak a menej, by som povedal, administratívnym spôsobom, tým vzorcom, vypočítava dôchodok z prvého piliera. To je podstata problému, voči čomu my namietame. A už potom zavedenie minimálneho dôchodku bolo len pokračovanie tohoto ťaženia Smeru proti druhému pilieru. Že oni vo vláde schválili minimálny dôchodok, teda rovnaký aj pre tých, čo sú v oboch pilieroch alebo v prvom len, ale tu potom pri rokovaní v Národnej rade, keď sme ich upozornili na to, že na čo ste otvorili druhý pilier, veď vlastne ľudia, ktorí majú tie nízke dôchodky, akože budú mať z druhého piliera, tak v podstate schválením zákona o minimálnom dôchodku nemajú najmenší dôvod vychádzať. A vtedy sa ukázala tá ich, by som povedal, skutočná tvár, že im nejde o to, aby ľudia mali vyššie dôchodky z druhého piliera. Že prišli so zmenou, teda s pozmeňovacím návrhom, ktorým znížili dôchodok vlastne tým kombinovaným a preto my máme teda zámer, že ak to prevalia dnes alebo zajtra to prezidentovo veto pri zákone, že sa obrátime na ústavný súd a verím, že túto do neba volajúcu nespravodlivosť ústavný súd zvráti. Na záver, sme teda krátko pred voľbami, vy hovoríte o memorande, ktoré sú pripravení ísť. Máme čakať pred voľbami nejaké nové
STK, Slovenská dôchodková koalícia? Ja za seba budem hovoriť za demokratickú skupinu SDKU. Ja som presvedčený o tom, že treba urobiť všetko preto, aby sa pravicové sily čo najviac spojili. Aby sme zabránili prepadu hlasov, aby sme odstránili tú fragmentáciu pravicovej politickej scény. Je mi jasné, že sa to nebude dať úplne z rejska celej škály stredopravých politických strán, ale myslím si, že kde je vôľa, tam je aj cesta. Tú vetu poznáte určite veľmi dobre. A preto, keď sa vôľa nájde aj u časti politických strán, veľmi významne to môže zmeniť výsledky volieb. A preto si myslím, že aj Robert Fico má z tohto najväčší strach, preto sa to snaží spochybňovať, zosmiešňovať, hovoriť o zlepenci, ale vždy lepší kvalitne manažovaný zlepenec ako rozbehnutý valec, ktorý za sebou necháva spúšť. Pozrite, my sme tu traja bývalí ministri a možno budúca ministerka sociálnych vecí. A my pri obrane dvojpilierového alebo trojpilierového dôchodkového systému vystupujeme aj v pléne, aj na týchto spoločných tlačovkách ako jedným hlasom. A chceme teda vydržať v tejto téme, že to tak bude aj po voľbách. No, je nesporné, že opozičné strany, spája, vyslovene spája, sme v tom zajedno niekoľko tém, ktoré sa dotýkajú najmä ekonomickej stránky života, jednak sú to dôchodky. Tak ako ste veľmi pekne poznamenali, SDK, Slovenská dôchodková koalícia, tu vlastne pred vami stojí, možno to teda chýba ešte most, hýd niekto zo siete, ale keby, tak myslím si, že by sa určite pridali. No a v tých ďalších ekonomických témach, ako sú napríklad otázky odvodov, otázky daní, návratu rovnej dani napríklad, myslím si, že v tom sme takisto jedného názoru a myslím si, že zhodu nájdeme aj v tom, čo sa tu bude odohrávať o hodinu a pol, to je schôdza ku tzv. Gorile. Ja to teda prenesiem, boj proti korupcii, proti klientelizmu, proti rozkrádaniu tohto štátu, myslím si, že aj v tom sme zajedno. Ako úprimne povedané, tie svetonázorové otázky v tom asi na jednej lodi nebudeme, to je fakt, ale to, čo trápi občanov tejto krajiny, tak v tom, myslím, máme rovnaký hlas. Keby bolo po mojom, tak nech je skutočná Slovenská demokratická koalícia zložená zo všetkých opozičných strán. To by bolo aj moje želanie, ale zrejme sa to takto široko poskladať nepodarí. Ďakujeme za vašu pozornosť. Ďakujeme. Dovidenia.